V podstate sa začala rodiť niekedy, keď som ako, dá sa povedať, jeden z posledných z našej generácie, teda mojej generácie, zažili akési legendárne house koncerty, či už u Hanziho Albrechta, alebo u nebojeho Ludovita Reitera, dirigenta. A vlastne ma to nadchlo, že to je vlastne, má to taký spoločenský, komunitný rozmer a je to niečo, čo tu bolo takou tradíciou, ktorá počas komunizmu v podstate na pár výnimiek vyhynula v podstate. No a samozrejme ale aj s tým, nielen komunizmom, ale aj tým, že vznikli rádia, gramofóny a proste mediálne prostriedky. No a keď som doštudoval a vrátil som sa zo štúdií v zahraničí, tak som si uvedomil, že vonku to akousi formou stále funguje a že bolo by fajn nadviazať, samozrejme nedá sa to úplne rovnakým spôsobom, ale nejakou formou nadviazať na to, čo tu bolo kedysi. A zároveň to bolo podnetené aj tým, že som vlastne zo párkrát hral mimo Bratislavy a v menších mestách a bolo tam žalostne málo ľudí a tak som si povedal, že aký to má zmysel, keď tu tie kultúrne centra organizujú, tie štátne teda, alebo miestne kultúrne centra, organizujú koncerty, na ktoré nikto nepríde, že to predsa musí sa točiť okolo nejakej komunity. Okolo ľudí, ktorí sa poznajú a ktorí si povedia, aha, teraz príde zahrať ten alebo ten a my to zorganizujeme sami. Tá idea základná je vlastne aktivizovať tých ľudí miestnych a troška im dať aj vlastne akýsi know-how, poskytnúť im stretnutie s hudbou, s nami a tak ich nejakým spôsobom podnietiť k tomu, aby si to v budúcnosti organizovali sami, pretože to není zložité. Len treba vedieť, mať treba prehľad, že kto čo hrá, ako. A proste snažiť sa to urobiť si sami. A vlastne jedinou podmienkou bolo, že oni si tam pozvú medzi sebou ako keby ľudí, že aby tam proste boli ľudia, že aby sme my nemuseli investovať do nejakej propagácie. A druhou podmienkou bolo, že oni si tam urobia vlastné občerstvenie na svoje náklady a aby sme sa potom po koncerte mohli stretnúť a porozprávať. A my sme zabezpečili hudobníkov, program, na ktorý som zohnal aj peniaze a priniesli sme im v podstate hotový produkt a s tým, že to bol neformálny koncert a uvádzaný slovne s nejakým proste úvodom a predstavili diela interpretov. Čiže také niečo akože spoločensky neformálne a zároveň troška aj také vzdelávacie a príjemné. No a takýchto koncertov sme za posledných 10-11 rokov robili asi 100. A okrem teda samozrejme nerátam do toho festival Konvergencie, ktorý vlastne zase akože cieľene propagujeme. Takže toto bola skôr taká aktivita ako keby z dola. No a to sú house koncerty. Niečo zažiť v ich prostredí, kde sa pohybujú dennodenne, kde nie sú vytrhnutí zo svojho prostredia, ale zažijú dotyk s hudbou, s umením, s nejakým krásnom, vlastne v mieste, kde sú každý deň.